Vážené dámy, vážení páni, prajem vám príjemný dobrý deň. Vítam vás v obradnej sieni mesta Žarnovica, kde sa stretávajú občania pri rôznych významných udalostiach, ale aj pri príležitosti, ako je táto dnešná, keď vy, vážení darcovia krvi, preberiete od zástupcov Slovenského Červeného kríža ocenenia za bezpríspevkové darcovstvo krvi. Vaša ľudskosť, vaša humánnosť si zasluhuje veľký obdiv, úctu, ale predovšetkým pekné ľudské slovo. Ďakujeme. Za bezpríspevkové darcovstvo krvi. Predstavujem vám aj prvodarcov, tých, ktorí v roku 2015 prvýkrát darovali svoju krv. Súčasne vítam medzi nami a zároveň vám predstavujem doktora Milana Kortiša, podpredsedu Územnej rady Slovenského Červeného kríža, pani Alicu Jasenákovú, riaditeľku územného spolku Slovenského Červeného kríža Žiari nad Hronom, pani Máriu Budinskú, predsedničku miestneho spolku Slovenského Červeného kríža v Žarnovici, pani Ingrid Marbulovú, referentku územného spolku Slovenského Červeného kríža Žiari nad Hronom, zástupkyňu Všeobecnej zdravotnej poisťovne a poisťovne Dôvera. Vážení darcovia krvi, vážení hostia, dámy a páni, stalo sa okolo tradíciou, že každoročne záhrade roka stretávame s občami nášho regiónu, tu našej obradnej sieni, pri príležitosti odostávania Janského plakety za viacnásobné bezpríspevkové darcovstvo krvi. Som veľmi rada a je mi cťou, že dnes môžem privítať a pozdraviť vás práve, ktorí sa veľkou mierou podieľať na tomto slávnostnom stretnutí na základe životov a zároveň som rada, že môžem medzi nami privítať aj tých, ktorí prvýkrát darovali svoju krv. Klavka krvi, povieke si maličko. Potrela život, kde sme od nejakú prišli, ani sa nestalo. Ale sú chvíle, keď práve klavky krvi rozhodujú o živote. Vieme, že krvi je zásna a nezastupiteľná tekutina.
Som veľmi rada, že i vy, ktorí ste prvýkrát darovali krv, ste pochopili túto výzvu a kráčate šľapajach tých, ktorí skôr začínajú to ošľapivé činnosti. Pri donodovaní darovať krv sa možno v vašom vedomí odohrával zápas medzi túžbou pomôcť druhému a pocitom strachu, tak aj z bolesti alebo nejaké komplikácie. Pretože kým svet svetom bude, ľudia budú odkazaní na pomoc a ja pevne verím, že sa vždy nájdu ľudia, ktorí budú Ježišovi pomáhať. Vážené darkyne, darcovia, začína dar z našich hostia. Človek hľadá a objavuje život a krásu v živote. A ja vám úprimne želám, užívajte plným duškom jeho krásne dni, nech vás po celý život sprevádza pevné zdravie a nejako povedal grécky filozof Platón, starajúc sa o šťastie iných, nachádzajte svoje vlastné. Ďakujem. Obci Ostrihrum, Loznica, Rabičov, ktorí vlastne sa pravili a Žuchko povedať, že vlastne oni tých svojich občanov ocenia a vlastne pridatujú im a svojich obecných úradov, či už na tého zároveň obsobného pozvania alebo na mestských zastupiteľstv. Vážení hostia, v rukách držím pamätnú knihu mesta, do ktorej zaznamenávame všetky významné udalosti. Táto dnešná udalosť medzi takéto udalosti teda patrí. Pamätné knihy máme napísaný zápis tohto znenia. Pamätný zápis napísaný pri príležitosti odovzdania plakiet doktora Jana Janského za darovanie krvi, darovanie života. V Žarnovici 23. novembra 2015. Ja by som vás teraz prosila, vážení darcovia, aby ste sa pre zachovanie pamiatky prišli podpísať do pamätnej knihy a zároveň si prišli prevziať ocenenia z rúk zástupcov Slovenského Červeného kríža, ktorí 10 krát darovali svoju krv a z rúk zástupcov Slovenského Červeného kríža si prevezú bronzovú plaketu doktora Jana Janského. Prosím preto pána Mariana Babčana z hodu Šehámov. Šušovicová z hodu Šehamrov. Zdravia želám. Všetko zdravie, šťastie. Striebornou plaketou doktora Janského za 20-násobný odber krvi sú dnes ocenení. Inžinier Sebastian Danko zo Žarnovickej Lupy, pani Anna Mašičková zo Žarnovice, pán Tomáš Vyhálik zo Žarnovice.
magister Rudolf Valo zo Žarnovice. Dovidenia tu u nás v obratnej sieni. Dovidenia.